Čauči mňauči, Muky Marian. Vítajte pri dnešnom tréningovom videu. Rozhodol som sa, že vám ukážem, ako momentálne cvičím. Možno ste už postrehli, ale som v objemovke, takže sa snažím nabrať nejaké tie svaly a nabrať aj nejakú tú silu. Momentálne trénujem 4 dní, 2 sú zamerané na vrchnú polku tela a 2 sú zamerané na spodnú polku tela. Teda sú zamerané na 4 hlavné cviky. Drep, mŕtvý ťah, potom je to overhead press alebo tlak jednoručky, tlak veľkej činky na ramená a potom je to bench press. Ale ja bench press nahradzam dipmi, teda klikmi na bradlách. Avšak nezabúdaj, že začni svoj tréning rozcvičkou. Krásne si precvič všetky kĺby, ramena, prsia, tricepsy, predlaktie, zápestia, aby si napumpoval krv a aby si predchádzal všetkým zraneniam a aby boli tvoje svaly zahriaté a pripravené na takýto ťažký tréning. Dneskajší deň je zameraný teda, ako som už spomínal, na dipy, teda kliky na bradlách. Najskôr som takú rozcvičovaciu sériu, aby som pekne si tak osviežil v pamäti to muscle mind connection a teda prepojenie môjho tricepsu s môjim mozgom a dám si také zahrievacie série a potom budem robiť 7 sérií po 5 opakovaní s váhou 30 kg, čo je asi 75% jedného maximálneho cvičebného opakovania. Snažím sa tu zamerať na celý rozsah pohybu, na vrchu vystriem ruky a idem až do 90 stupňov, niekedy aj o trošku nižšie. Je toto skvelý cvik, ja som si ho zvolil preto, lebo je to tzv. Drep na vrchnú polku tela a skvele buduje hmotu prs, ramien, tricepsov. Ja tento cvik proste brutálne mám rád a snažím sa v ňom zlepšiť. Keď Adam Rowe dokáže spraviť so 150 kg, tak aj ja chcem ísť trošku hore. Vynikajúci cvik. 7 sérií, 5 opakovaní, sú to také ťažšie opakovania, ale pumpovačka bude neskôr, lebo môj program je zameraný aj na hypertrofiu a aj na silu. Medzi sériami by som ti chcel povedať, stretchuj, lebo svaly sa ti veľmi skracujú a rozsah pohybu potom je obmedzený a spôsobuje to zranenia. A taktiež toto preťahovanie úplne pomáha prekrveniu, je to skvelé. Pomáha to regenerácii, vyskúšaj to. Ja strečujem medzi každou jednou sériou, keď môžem, ak nerobím supersety. Keď robím superset, tak tedy to moc nedávam, ale ináč sa snažím strečovať. A fakt, je to cítiť skvelé potom, keď si dávam stretching, že tie svaly sa mi trochu tak uvoľnia. A cítim rýchlejšiu regeneráciu. Takže zarad stretching, keď môžeš zaradiť aj pred cvičením alebo po cvičení. To je kvázi jedno. Je na to veľa názorov, ale ja sa snažím, keď môžem. Ďalšími doplnkovými cvičeniami dneska na vrchnú časť tela bude zhyby jednou rukou s asistenciou a snažím sa ísť dokonalou technikou. Krásne natiahnuť spodnej polovici a na vrchu na chvíľočku zastaviť, zaťať ten sval, aby bola maximálna kontrakcia. Robím nejaké 4 série a asi po 5 až 6 opakovaní. Idem kontrolovanie, žiadne nadhadzovanie, žiadne používanie iných svalových partí. Sleduj, ako zatínam iba chrbát, snažím sa to úplne ísť a ťahať to latisimom, po prípade trochu nejakým bicepsom, ale hlavné zameranie je na latissimus, prekrvenie, muscle mind connection, prepojenie a je to skvelé na budovanie sily. Ak chceš mať chrbát do tvaru Včka, tak musíš robiť takéto priťahovacie cviky, ako sú buď zhyby, alebo priťahovanie kladky, alebo takáto nejaká variácia, ináč sa to nedá spraviť. Ak chceš mať chrbát ako dosku na sliže, že sa nezmestíš ani na dvere, tak vyskúšaj toto. Ďalším cvikom bude super séria. Prvý cvik bude priťahovanie činky v predklone na latissimus. Ja sa snažím priťahovať
priťahovať čím najnižšie k pásu a ísť čím najbližšie popri tele, aby som úplne zameral sa na spodnú časť chrbta. Aby som vybudoval ten vianočný stromček. Aby som tú separáciu v krídlach vybudoval. Je to skvelý cvik na budovanie hmoty a robím tu nejakých 5 až 8 opakovaní. Snažím sa ísť takú ťažšiu váhu a taktiež krásne na spodu natiahnuť sval a na vrchu zmrštiť a trošku podržať. V rámci možností žiadne mykanie váhy, snažím sa tu ťahať čisto latisimom, čisto používať svaly chrbta. Je to vynikajúci cvik, drž pevné napätie v strede tela a snaž sa používať čím najviac svaly chrbta. Po prípade trochu biceps, ale väčšinu roboty má robiť chrbtový sval. Žiadne nadhadzovanie, ale pekné kontrolované opakovania. OK, a druhý cvik v super sérii sú tieto pritlaky alebo tlaky do stojky, kde sa snažím vybudovať novú silu v ramenách. Je to skvelý cvik a snažím sa pracovať na vytlačení do stojky. Vyskúšaj tento cvik a daj mi vedieť, čo si o ňom myslíš. Ďalším cvikom bude bench press na šikmej lavičke. Toto bude čistá pumpovačka, 12 až 15 opakovaní, nižšia váha, krásna forma a na vrchu zaťatie svalov, na spodu pretiahnutie svalov, aby som čím najviac napumpoval krvi do prsníkov. Lebo moje prsia sú asi po nohách moja druhá najslabšia partia a snažím sa na nich popracovať. Takže ťažké opakovania som už robil pri dipoch a teraz sa zameriame na hypertrofiu a budeme pumpovať krásne opakovania. Kto by nemal rád bench press. Takže pumpuj. A super séria bude spolu s priťahovaním kladky k hrudníku. Vynikajúci cvik na šírku chrbta. Ak chceš mať chrbát ako dosku na slíže, tak toto musíš robiť spolu s hybmi. A kontrolovanie, žiadne nadhadzovanie, pekne na vrchu stretching a na spodu zaťatie. Normálnu váhu, žiadne nezmyselné váhy a potom nadhadzovanie nie. Kontrolovanie, forma je tu veľmi dôležitá. OK, takže som robil 4 série po 12 až 15 opakovaní. Ďalej prechádzame na biceps. Toto je jediný cvik, ktorý robím na biceps. Robím to teda dvakrát týždenne, lebo dvakrát týždenne mám vrchnú časť tela a dneska som si zvolil takú tú typickú 21, ale nebude to 21, ale bude 24. Není to s veľkou činkou, ale na tejto mašine. A snažím sa ísť 8 dole, 8 vo vrchnej polohe a potom 8 celých. Ale hovorím ti, že mal som čo robiť. Dám si takú menšiu váhu, lebo sa snažím pumpovať ten biceps. Doraziť ho, lebo už som ho používal pri cvikoch na chrbát a teda veľa už nepotrebuje. A niekedy, keď vidíš, že už máš veľkú váhu, tak kľudne si zníž váhu, ale dokončí svoj set. Žiadne nadhadzovanie, krásne kontrolovanie, pumpovanie, prekrviť, aby sa živiny dostali do bicepsu. Lebo biceps mám relatívne malý oproti tricepsu, tak na ňom sa snažím zapracovať. Lebo veľký biceps je základ, vieš, čo som ti už hovoril. Ďalej prechádzame na bočnú stranu ramien, teda upažovanie s jednoručkami, skvelý cvik, krásne sa snažím napumpovať, zasa žiadna veľká váha, 8 až 15 opakovaní, kontrolovanie pekne hore, pomaly spúšťaš dole. Nebudeme robiť už nič na prednú hlavu, lebo tu som už dosť preťažil pri bench pressi, pri dipoch, pri tlakoch do stojky, takže toto úplne stačí. A zameriame sa na bočnú hlavu, aby tiež nevznikali žiadne imbalancie a aby som mal vypracované všetky 3 hlavy. A táto hlava je tá, ktorá robí ten objem, takto keď spredu chceš mať gulaté ramená, ktoré ti budú všetci závidieť a ženy sa ich budú chcieť dotknúť a poboskať ich.
Takže cvič toto. A posledný cvik bude zameraný na zadnú stranu ramien, na rotátorovú manžetu a toto je veľmi podceňované u veľa cvičencov, lebo robíš veľa tlakových cvikov, bench pressy, dipy, ja neviem, overhead pressy a ešte všetko možné a na externú rotáciu úplne zabúdaš. A to je to, čo drží tvoje rameno v rovnováhe. To je to, čo drží čo pomáha tvojmu ramenu, aby bolo zdravé. Tento cvik je veľmi dôležitý a rotátorová manžeta je jediný sval v ramene, ktorý je zodpovedný za externú rotáciu a ty mu dávaš takú malú pozornosť a on potrebuje, ak chceš, aby si mal zdravé rameno a aby si netrpel bolesťou, tak toto zaraď do každého tréningu, kde tlačíš. Ja som tu zvolil 5 sérií a snažil som sa pekne napumpovať, prekrviť, aby môj rotátor bol spokojný. OK, tak toto bolo z môjho tréningu dneskajšieho všetko. Ak sa ti to páčilo, daj tam like, koment a napíš mi, čo si o tom myslíš, aký máš ty tréning na vrchnú polku tela alebo aký máš split. A uvidíme sa pri ďalšom videu. OK, čus.